Jedna z najväčších pobočiek knižnice pre mládež mesta Košice na Humenskej 9 prešla kompletnou rekonštrukciou. Získala nielen nový vzhľad, ale aj bezbariérovosť. Toto je priestor, s ktorým sa dá variovať, ktorý sa dá meniť troška, ktorý je prístupný všetkým čitateľom, či už maličkým deťom, pre ktorý je vytvorený nejaký kútik, či už väčším deťom, dospelákom, študentom, pretože priestor, ktorý sa tu nachádza, sa dá urobiť aj nejako tak stupňovite. Z 19 pobočiek už 10 je vynovených, zrekonštruovaných, alebo teda bude do konca roka, no a potom už pôjdeme na tie ďalšie, ktoré máme priamo v objektoch samotných základných škôl. Knižnica budúcnosti sa mení na priestor komunít je názov projektu, v rámci ktorého sa knižnici podarilo získať potrebné financie na kompletnú rekonštrukciu pobočky. Získali sme 165 000 eur, samozrejme bolo potrebné nejaké spolufinancovanie, to nám zastrešilo mesto, lebo je tam potrebné 5% spolufinancovanie. Čiže v rámci toho sme dokázali zmeniť interiér pobočky, od svietidiel, po podlahu, po koberce, po toalety, po výpožičný pult, regály. Toto je úloha aj týchto vlastne malých knižníc, aj týchto priestorov, preto ich rekonštruujeme, preto ich vynovujeme, aby sme tu priťahovali čitateľov, aby sme priťahovali detských čitateľov, lebo je veľmi dôležité, aby deti čítali odmala. Pobočku navštevuje približne 2000 čitateľov a má k dispozícii viac ako 10 000 kníh. Pri slávnostnom otvorení dostala aj nové meno. Prišlo veľmi, veľmi veľa návrhov, dá sa povedať. Vytvorili sme komisiu, ktorá vyberala názvy, ktoré by sa mohli hodiť pre ktorú pobočku. A pre humenskú pobočku sme vybrali názov Humbuk. No a už len treba zapriať, aby deti tu radi chodili, aby rodičia ich doprevádzali, aby sme tú úlohu, ktorú sme i my v minulosti mali a naši rodičia nás vychovali, aby sme sa stali dobrými a vzornými ľuďmi. Z Humbuku, pobočky knižnice pre mládež mesta Košice, Roman Martinský, Telke.